Čaute, ja som Dia Martin, vítam vás pri ďalšom videu. Ako môžete vidieť, tu je video Finishing Danzmen by me od Mulpana. Pred 14 minútami ho ten stream vypol a tým pádom ten level je už na svete. Ja som prišiel, klikol som na toto video v ten pokus, čo to on prešiel. Takže náhoda. No tak ideme si ho zahrať. No tak search Mulpan. Ja som to escapeol. Nie. Nice. Takže tu je Danzmen by Mulpan a my to ideme prejsť. To je to úplne easy. Dal som tej 27%, aj neviem ako. Proste ľahké to tam bolo. Bum, bum, bum. Na ten čierny orb ani netreba v tej lodi. Ale dá sa to aj tak. Je to úplne jednoduché. Tuto som bol confusenutý, že čo mám robiť. Takže si tam dáme checkpoint. Takže tam vlastne máme iba jen kraťuknúť. Nice. Tu máme. To, a teraz som to zapol, keď bol v tejto šípke. Povedal som si, a pozrieme sa, čo to je, a on to akurát prešiel. Má to byť easy demon. Vyzerá to v pohode. Tuto zobral neviem ako mincu. Fúha, tu je to ťažké. No tak nie. Tak, čo je tu? Fuj. Ťuk, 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 ťuk. Ó, minca, nice. Takže tam stačí trikrát. Počkať, escape. Tak. Áno, trikrát. A podržať. Potom tu máme toto. Jaj, tam sme to mali dlhšie. Aha, takto. Bum, bum, bum. Hej, brat kričí. Tak. Až tam, dobre. Tu som ešte nebol. Bum, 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 bum. Tak, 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 tak. Tu to začína byť trochu ťažšie. Aj keď dá sa. Jaj. Čo je tu? Jaj, hore, dole. Hore, dole. Ork, ork. Lol. Paráda, to je toto. Á, dal som to. Nice. Tam sa určite zabijeme. Lol. Á, dal som to. Nice. Tam sa určite zabijeme. Áno, Secret Way, to som myslel. Našli sme Secret Way. Dúfam, že nás to zabije. Yes! Už som sa bál, že to bude čítnutelné. No, každopádne. Hold, boom. Lebo keby to bolo, tak by to bolo o niečom video. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Boom. No, to si pamätám, toto je to dobré. Bum, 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 bum. Aj tam, ok. Tu sú Danzmenovi bossovia teda. Danzmen to je tiež kreator. A tu je to úplne easy. Bum, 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 bum. A je to. Maj mincu. Dobre. Takže prešli sme to. Pijem sa saguara. Ňapka. Nejaké krivé to je. A pozrite sa. Lol.
to viac doprava. Čo už, hashtag reklama. Krivá fľaša. No. Ale no, to nepadne na... Na čo? Dám to radšej na zem. No a poďme na to. Skúsime prvý pokus, ale to nedáme. Hudbu to má dobrú. Aspoň mne sa páči. Je to parádne. Dobre mi ide hudba. Tak. Tuto začne peklo. No a tam iba jedenkrát treba neskôr ťuknúť. Nice. Dobre, tam treba ten orb hore stlačiť. OK. Yes. Dobre. Som späť, bol som sa nájsť. A dúfam, že mi to pôjde lepšie. Saguar musí byť. Poďme na to. Dám si aj druhé slúchatko. A ideme. O, prvých 10% si možno pamätám. O, to je skill. Dobre, 16. Tam sa to prudko rozbehne. Ináč, prešiel som ten weekly demo, čo som dával na streame. Jak sa volal? The Fairy Dust. No a môžem vám natočiť aj ten, napíšte do komentov, ale aj tak ho natočím. No a... K tomu by som ešte chcel aj weekly nový, nie ten starý Fairy Dust. The... Plánujem hodinový špeciál, ale neviem ako to urobím. Musím ešte také levely povyberať a potom môžem urobiť ten špeciál. Jaj. Je ťažké rozprávať, lebo keď hrám, tak sa potrebujem sústrediť. A zase keď nerozprávam, tak je to nezaživné a ľudia sa pri tom nudia. A baví to iba tých, čo chcú vidieť progres. Jaj, skoro som... Á, nevadí. Ale blížime sa k 50%. Bez kópie. Kópie pre nubov. Aj keď ťažké levely zvykne kopírovať, ale easy demony už ani nie. Však majú v názve, že easy. Šesť, jaj bože. Aspoň máme už polovicu. Šesťdesiattri, nice. Tak sa mi to páči. A teraz 79, 86 a 100. Jej. Bravím. 68, potom 79 bude, či koľko som povedal. A, tak. Ja aj takú spotenú podložku mám už. Z toho adrenalínu.
Jaj, 70, tam bol ten wave spam. Teraz to dáme. Verím tomu, že tento pokus je správny. Bum, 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 bum. No ja sa to dosral. To bol skoro. Smrť. Pome. Hovorte mi, Masta. Yes. GG. Leaderboard. Šiesty som. Paráda. Prvý. Jasné. Party ten? To hral už? No, podľa toho, koľko mám hviezd a démonov na tom hacker, na tom nie som až tak zle. No, dáme komentík, musím ísť asi na svoj, dáme koliečko. Je to insane, rejtnú to na démon, ja si to prešiel, like, je to taký démon. Je to démon, no. Tak to bol Danzmen od Mulpana. Dáme komentárik, GG, Danzmen. Mulpan. Boom. Aj to tam. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. A že ste... tu so mnou trpeli. Ak chcete ho pozrieť do konca a vidíte, čo tu vravím, tak v budúcej dobe budem plánovať, alebo už teraz plánujem streamy. No tak nezabudnite prísť, budem hrať Geometry Dash, možno taký Minecraft s takými hostiami ako Ender, tomu minule lagovala Wi-Fi. No tak vidíme sa pri ďalšom videu. 9! Konečne som to prešiel. Čus. 9.